Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska budeme natáčať Rivals na Robloxe. Rivals je jedna z najlepších strieľačok, čo som hral. Tak ideme proti niekomu. Poďme na to. Či typci prídu za mnou vôbec. Aha, typek ide so mnou. Som to, ten čo robí. No. Juj, 95-ka. Uj, tak toto bude ťažké. Tak arena, no poďme. Arena je hard. A nie, shotgun. Dajme si revolver, knife, molotov. Ideme na ňo. Kde je? Robí si taktiku. Yes. Kde je? To 95-ka, ten bude OP. Používa tu základnú ganu, ale... Yes. Kde je? Tam. Dostal hit. Laguje. Samotno, alebo mne. Prebijeme. Daj. Vylez! Ne. 30 mi už ubral. Nabíjaj. Dobre, iba dvakrát som vyhral, ale to beriem ako dosť. Ale však je to 95-ka, ako nemôže. Kde je? Iba čas. Bolo ľahké. Bo za to, že používal RPG. Ne, RPG neznášam. To je z jedných najoviazov úplne. A blízko. Téza. No poďte. Teda poď on. Jak ho vidím. Ahoj. Čo sa snaží? On vyhral 0-krát a ja 5, ty kokos. Yes! Toto bolo najľahšie kolo, hej. No dobre, tak tá 33 to vyhrá. Aha, ide so mnou 16. Arena. On chce ísť skoro z bridge. Arena. OK. Shotgun, revolver, knife, molotov ako predtým. Toto je moje kombo. Typujem, tam bude. Joj! What? Ale kam... Hej. No, tak ale ten používa tiež shotgun, no to je nie moc fér, ale... Tá shotgun je silná. Na blízko hlavne. Nemal som ísť na blízko. Kde je? Tu je. Ktorý ti?
Nemôžeme zabiť 16 reálne. Skúsime inú. Bow. Flare gun. Chainsaw. Moto. Skúsime. Ja som mu dal do hlavy. Ja zabijem reálne. Vieš čo, aby som vyhral, použijem RPG. RPGčko. Jak? Trafil som ho do tela reálne. Shotgun. Ale čo, tak používaš shotgun, už je jasné. Poďme na toto. Už vyhral ináč. Yes. Jak to robím? Ja to ani neviem hrať reálne. To mi nevyšlo. Dáme 1v1. Jeme. Neviem s kým, snad to nebude veľký. Level. Než budem nás a ty. Ja to vedel, že to bude veľký. Nie. Nie, on má snajperku. Yes. Tí, ktorí dávajú dox, používajú snajpu, lebo poznám ich. Snajpa najsilnejšia hra mi príde. Môžem to dať, prečo nie? Ty poviem, že teraz používa snajpu. Ako keby som to Nie, on používa bow. Ale to je niečo ako... Fakt on používa pišťolku. No, trafil sa mi... Vieš čo? A ja budem používať bow, prečo nie? Tak? Ja som bowmaster. OK. Toto kolo bolo moc akože EZO. On sa podľa mňa ani nesnažil. Cos? Nabiť. Hej, na blízko ide! Není fér! To není fér, on išiel na blízko. On ma dá na ránu s bow. Ja by som ho dal na dverany. Skúsime burst rifle, to som ešte skúšal. Tak to je sračka. Jej. Jako tá prvá zbraň, len lepšie? Tu je. Ja som mŕtvý. Ja neviem, kde je. Tam. Ja to vedel, že... Ja by som ho dal na ránu. On tam skače ako... postihnutý.
Hodíme tam trošku smoke bomb. Ahoj. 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 Smoke bomby ma zachránili. Ahoj. Pomaly letí. Proste bol avión. Chcem. Ahoj. Ty niger, ja som ho mohol dať. Ja som ho už mohol reálne 3-krát zabiť. Vieš čo? Budem ninja. Nič nevidím. Nemôžem. Doriti. Kde som? To som na čo dal? Ahoj. Čo? Hej. Tam je. No ukáž sa. Dobré kombo. Ale Doriti, tak on je strašne slab. Ja som si to prečítal to a prečítal. Wow. Jo. Oj, ale ja to nedám aj tak. Ja cię widzim. Ja tu nie som. Ja tu nie som. Ja tu fakt nie som. Tam gdzie je? O boha, ja sa bojím už. Potrebujem tie 4 kľúče. Prosím. Ja som ťa videl. Keď ma tiež burst rýchlo... On má snajpu! No jasne! Lebo tak snajpa je najlepšie v hre. On ho nepoužíval iba... Nič? Tam je! To vidím. Netrafíš ma, ti pravím. Takto. No jasne, však do hlavy. Ináč by nevyhral. Mám 29. Potrebujem 30. Ale to je na dnešné video všetko. Keď sa vám video ľúbilo, dajte like a odber. A čus!